Včera som sa aj so svojou sesternicou dohodol, že pojeme na bike, tak ako stále cez víkend. A dneska ráno sa pridružila aj moja mať, aj moja sestra. Ale vždy, keď sa pridruží moja mať, tak sa všetky plány prerušia, pretože som povedal, že odchádzame o 9:00 a moja milá mať o 9:00 začala umývať balkón. Čiže máme mierne asi 7 minútové spoženie, ale dúfam, že to stihneme na čas, pretože ja meškanie absolútne zbožňujem. Tretí člen našej výpravy, štvrtý člen našej výpravy už dorazil. Môžeme ísť. Sme došli na vrchol číslo 1, čakáme druhú polovicu našej výpravy, ktorá ešte nedorazila. Netušíme, kam pôjdeme, pretože naša cieľová destinácia je zrejme nedostupná, pretože tam sú také preteky a na tejto ceste chodí viac aut ako máte možnosť vidieť. Takže asi mierne zmeníme našu cestu a pôjdeme smerom hore. Jej, Audi R8. Nejaký vysoko inteligentný človek si tu uvalil preteky rovno do stredu cesty, presne tam, kde sa cesta križuje s našou cestičkou, čiže nám absolútne uľahčil prechod cez tú cestu, akože prešli sme bez problémov, ale proste to ju nemôžete urobiť, toto je preteky o 100 metrov ďalej, aby sa tam dalo prejsť. Všade tu je tak strašne veľa ľudí. Mali sme kopču, pomaly odchádzame. Nebudem to barzo točiť, pretože už sa to začína opakovať. Hlásim sa potom doma. Vrátili sme sa z cyklistiky, už som osprchovaný, pripravený na oslavu. Začína sa asi tak za 40 minút. Prípravy na oslavu sú v plnom prúde, máme veľmi veľa dobrej babanice. Všetko pripravené, sme časť familie, tam aj tu šalát. Tuto máme vodu, rýža, mäso, kurže. Preskočili sme asi 2 hodiny dopredu. Oslava bola fajn, ale nebolo tam veľa čo točiť. Aj tak sme si užili. Dario si zahral prvýkrát Counter-Strike. Áno. Veľmi sa mu to páčilo. Práve ideme hrať bowlinga, čož by vlastne aj ukončilo našu dnešnú oslavu. Darius, venuj sa nám. Idem poraziť všetkých na bowlingu. Zapamätajte. To máš dať do vlogu, ako som ich všetkých rozbil. To si píše. Aké sú výsledky? Prehral som. Si tretí. Neviem. Čo si povedal pred zápasom? Idem poraziť všetkých na bowlingu. Zapamätajte. To máš dať do vlogu, ako som ich všetkých rozbil. Prehral som. Čo si povedal pred zápasom? Že vyhrám. A kto vyhral? Ty.